Rozhovor na Sardínii. Likér Myrto, typická sardínska špecialita. Ja som vždycky túžil po akejsi netradičnosti. Aj keď som nevedel ako, taká vnútorná motivácia hnala dopredu za tými dobrodružstvami, využil príležitosť na cestu okolo sveta, tam mi začali otvárať tie okienka tých možností. Čo bola tá silná motivácia, bolo práve to zdravie. Autoimunitná choroba sa dosť silno prejavovala už od 4 mesiacov. Rodičia skúšali všetky možné aj nemožné prístupy. A tým, že sme chodili ako na rodinné dovolenky k moru, som mal ten pocit, že to by mohlo byť ono. Vždycky som sa netešil zase na návrat späť na Slovensko. Chcem sa zbaviť tej nepríjemnej choroby. Som si povedal, že vydržím bez tých liekov, že chcem byť pri mori, mať tam lodičku. Ja som to bral v podstate ako hotovú vec. Už bola len otázka, že kedy a kde. Boli v šoku, veľmi sa im to nepáčilo a snažili sa proti tomu nejakým spôsobom bojovať. Čo sa nepodarilo, ale som im za to vďačný, pretože to ma vlastne nútilo to zariadiť sám. To bola taká najšialenejšia letenka, čo som vtedy nevidel, že by sa niekedy zopakovalo. Viedeň, Londýn, Los Angeles, Havaj, Sydney, Bangkok, Londýn, Viedeň. Toto všetko za 2 týždne. Všetko na vlastnú päsť, nikto nič neorganizoval. Potom, keď prišla tá príležitosť s tým Thajskom, že sme tam prenajímali 7 domov. Nakoniec to skončilo rok a pol, som tam zostal. Už som bol toho taký akoby presýtený a nevidel som v tom budúcnosť. Takže preto chodíme radi na tie Maldivy, tam ten podmorský život. Skoro sa nám potopila loď s nami na Bali. Ja som väčší optimista. Čo najviac zmenilo, tak to bola rozhodne tá cesta okolo sveta. No najviac sa mi ľúbi na Sardínii, preto som tu.